No ale každá doba niečo prináši a ja si to teď víc vážim, dá sa říct. Tehdy som si řekl, není, jde se dál. No ale teď jdu víc tak do hloubky, no, že si aj vychutnám ty chvíľky samoty a toho přemýšlení. No aj toto je docela také očistec, výstup na horu Golgotu. A na toto sú asi tí hory dobré, že človeka udržujú stále v takej aktivite a možno aj takým pozitívnejším myslení. Ten klid těch hor, to je jedno veľmi dobré sanatórium na to, aby človek dlouho zůstal pri rozumu zdravým. Naštěstí tu není popas sněhu. Začal som na nálepkovej chate v 63. No potom som 3 mesiace nosil na terinku, potom znova som sa vrátil na zámku, potom občas, keď vypadol nejaký nosič, tak na zbojnickú chatu ešte ku Kelemu. Do poludnia som bol učiteľ, po obede nosič. V škole som si oddychol fyzicky, pri nosení zase psychicky a nemal som absolútne žiadny problém s tým, že by som sa rozčulil, že by som bol agresívny na žiakov, prebytočná agresivita alebo niečo, čo by ti mohlo ovplyvniť nejak psychiku. Všetko spáliš tou ťažkou prácou. Táto fotka je z 58. roku. On skončil 11 ročku v škole a tiež nešiel na vysokú školu, ale išiel nosiť. No a potom o 2 roky skončil školu ďalší brat Ivan, no tak tiež samozrejme, kde by išiel, tak do Tatier. Boli sme vlastne traja bratia, jak v nejakej rozprávke, traja bratia nosiči. Keď som prvýkrát prišiel za Jožom na zbojnickú chatu a videl som, jak ide s nákladom a vyšiel hore, mal som vtedy 10 rokov. Vtedy som sa rozhodol, že nič iné nechcem robiť, len nosič.
prvá vynáška to bolo to odratý chrbát, tu na toto som si necítil, jak ma palili tu na tie svaly a jaký som bol unavený, ale som si povedal, no také je nosenie. Spomínam si, v tom čase prišlo nakladné auto, vysypalo náklad, čo je 30 metrakov koksu. Prišlo ďalšie auto nakladné, vysypalo 30 metrakov uhlia. Teraz ja som prišiel s nosičkami k tej kope, zobral som do vreca, nabalil preboha, ani nebolo vidieť, že som dačo pohol z toho, hej. No ale bolo treba robiť a nie pozerať sa, Ježiš, jak to zvládnem. Časom si zistil, že predsa len nejak ubúda z tej kopy. A potom si zistil, ale už aj pribúda tam, kde v tej pivnici vysypuješ ten koks alebo vysypuješ to uhlie, že tam už je pomaly väčšia kopa, ako je tu. Nikdy si nepovedal Chatarovi, nie no, však sa pozrite, aké je počasie, však to ja nie, to by bolo po tvoju úroveň, zobral si a si šiel. Když bylo první výročí okupace Československa a to mě tehdy vyhodili z práce kvůli tomu, tak jsem šel na Slerský dom a klasicky cez Prielom na zbojnickou chatu. Byl jsem tam tak podvečer na tej zbojničke a vyšiel taký starý pán, konkrétne skoro jak ja teď, teda mladý, áno, taký. A tak sa na mne díva a říká, no dobre, môžeš nosiť, môžeš. Ale iba mesiac, lebo ja už pôjdem do penzie koncom septembra. Diktujem správu o počasí. Bolo jasno, minus 12 stupňov. A vieš čo? Ty máš také dlhé vlasy, že? Tak ti budeme hovoriť Kristus. Bol to starý pán Kele a si ho vážim za toto, že udelal pro mne takovouto službu, no tak ja som si, už som musel si vziť samozrejme z tých chaty kros. No ja som byl přijatý během 2 minút. Tí horiak sa mne ujali, áno, to dodneska som im za to vierný. Mladí sa nedá nahradiť ničím, ale zase človek delá veľkou řadu chyb. Tí skúsenosti sú zase niekdy na nezaplacení. Tak. Inak zubatá tu chodí kolem.
Tu sa tak niekdy vybojím, že aj zapomenú, že som unavený a už potom hravie do šlapu na chatu. Dneska som presne v jeho vieku. A tedy som si myslel, že když niekto má 60 rokov, tak to je tak starý človek, že už starší ani nemôže byť. A dneska si myslím, že je to skoro pravda. Som začínal, či 1968, jak sa na Zamkovského, tam som nosieval chvíľku, asi 6 alebo 8 mesiaci. A potom už som zostal na tej VUCHT, tam som bol 14 alebo 15 rokov, tak do 1982. Potom som zišiel tak znova na Zamkovského chatu. Tam som začal aj ako chatavčiť. No a potom som začal tú skalnatú chatu. Tak ona stála pomaly 20 rokov, nebola funkčná, bola zvalená. Ako bomba má táto 67, 68, táto má 30, to je 100. Potom mám tam batohy, tam je každý batok na okolo 10 kg. No a potom ešte nositka majú 7-8 kg. Tak, okolo 120-130 kg dokopy. Pretože som mal hory stále rád a nevedel som si predstaviť, čo budem v penzii robiť, pretože ja som jednoducho povedal sám sebe, aj kolegom, že ja už nikdy v živote na pódium nevystúpim. Ten život ma už trošku otravoval aj kvôli tomu, že som nikdy nebol doma. To boli 10 ročia stále mimo rodiny. Štátny komorný orchester bol pre mňa vlastne jedným z najvážnejších muzikantských počinov. Mal obrovskú proste energiu. Za pomoci jedného japonského človeka, ktorý mal aj trošku financií a zároveň aj dirigoval, on vedel nás dostať na vrcholné pódia. Dokonca ani Varchalovci nikdy nehrali vo Viedni na festivale. Vo Veľkej Brahmsovej sále napríklad. No to je ako olympiáda.
Tu na to je iný boj, tu na je tak ako sám so sebou. Nikomu nič nedokazujem. Teším sa, že sa na mňa kúkajú stromky, kvietky, stromy. Ja po nich obdivujem, jak sú silné, že tu môžu prežiť v takej zime. Proste je to úplne iný svet. Tam v tej koncertnej sále, tam boli aj všelijakí chudáci. Proste človek niektorých aj ľutoval, že tam prišli skôr zo snobizmu, než skutočného obdivovania kultúry. A tu není nič, čo by ma klamalo. Proste tu je, príroda je panenská, nech ju prejdeme tisícekrát, ale furt sa mám na čo pozerať. Tatry sú osobne pro mňa, možno aj preto, že sú môjim domovem, ale myslím si, že určite patrí medzi 5 najkrásnejších pohoří sveta. V Alpách jdeš 3 dní dolinou a stále vidíš ten stejný kopec před sebou nejaký. Tatry sú veľmi propracovaný šperk, vybroušený. Tu sa ti stále mení ten pohled na tie hory. No a ešte, keď sú trošku zasnežené, tak sa rovnajú himalajským superkopcom. Materiál chatu som začal nosiť niekedy v 87., keď som skončil vysokú školu. A bolo to ku chatarovi Belovi Kapolkovi. A dovtedy som ho poznal iba vlastne z toho, že napísal aj tie známe knihy jeho Kanadské smreky a Chodníky bez značiek, ale aj ten seriál Chlapec a pes. Človek pravdepodobne hľadá si priestor alebo hľadá prostredie, v ktorom sa mu hádam najlepšie žije. A ja som si to prostredie tiež hľadal. Často človek prechádza z miesta na miesto, potelka sa, až nakoniec príde do nejakého prostredia a povie si, tu by som chcel žiť. Belo len tak ľahko svoju náklonnosť nikomu nedal. Takže každý si musel prejsť určitou takou tortúrou, aby bol u Bela Kapolku považovaný za dobrého nosiča. On potreboval takého nejakého hrdinského chlapca medzi tými nosičmi a ja som bol taký skôr všedný typ, ktorý možno ani nezapadal do tých jeho nosičských predstav a u ňoho som si musel tú svoju váhu vlastne vynosiť.
Ja napríklad nejsem věřící člověk, protože jsem se tu naučil, že musím se spolíhat čistě na sebe, čistě na svoje smysly, aby som teda dokázal to napríklad vynísť tú výnašku. A nemám nic proti lidem, kteří věří, ale je to trošku by som řekl, lidé, kteří moc věří, že mě někdo ochrání, tak to není až tak zodpovědné. Tu se musíš ochránit sám, tu si zodpovědný sám za sebe. K 80 kg jako vynesu, no. Dělám to pro radost. A potom starý člověk už má být důstojný pán a důstojně má chodit pomalu, no a to mi maximálně vyhovuje. My jsme už zakletí k tomu pohybu a k tomu nosení, protože jak přestaneme, tak se rozsypeme. Ja už dokonce aj penzi som dostal, ale myslím, že budu muset nosit dál, protože ta penze asi mě neuživí. Takže ty nosičky penzy, no tak čím budu později, tím to bude asi lepší. No tak no, vlastně tento rok jsem 45 roků odnosil. Ja som proste vždycky, aj pri svojom zamestnaní, som miloval nepredstaviteľne chôdzu napríklad. Ja som nikdy nemal problém prejsť kilometre. Keď sa budem teraz dobre cítiť, tak chcel by som urobiť tak, že koľkokrát som schopný výjsť hore-dole. 24 hodín budem nosiť hore, dolu, hore. Toto prvýkrát hovorím, ale vážne to chcem zrobiť. Dobre, to bude mít aj váhu. Super. Ja by som nemusel napríklad nosiť, ano však som chatář a žiju hlavne z toho, co se na chatě pak prodá. A mohli by sme to vyvoziť helikoptérov nahoru. V Alpách sa tiež niekedy vynášali vynášky na chaty, tak ako tu v Tatrach. Samozrejme tiež ten vývoj prešiel rovnako ako u nás, že najprv prišli nosiči, vynášali materiál na stavbu nejakej chaty a potom ju zásobovali a tak ďalej. No potom sa začali stavať lanovky, prišli vrtuľníky a táto práca zanikla. Keď to vymizne, čo tu proste bude v Tatrách bez nosiča? To je tak, ako keby odišli, ja neviem, načisto státie Svišne alebo Kamzici. Podľa mňa, možno, že som nejaká stará, naivná škola, ale vrtuľníky tu nemajú čo robiť.
Tá filozofia je v tom, že ďaleko levnejší je výlis to helikoptérov, ktorá bude stať 30 centů, jak když to nese nosič, ktorý to nese, dejme tomu, za 50 centů za kilo, plus ešte se musí najísť, musí človek ho niekde ubytovať. Áno, a s lidma, niektorý má, môžu byť aj problémy samozrejme. S helikopterou nic, veme 2 tuny, přiveze a navozí a je klid. To je Jozef Bobak, nosič, ktorý bol vlastne v tom čase najstarším nosičom. Potom bol Hudáček a Gleváňak, to bola taká nosická klasika vtedy, v tom čase. No a nositka boli také, vidíš, pozbijané, akéby z takých hlad z plota. A popruhy boli také prevodové remene z mlatačky. Tieto nositka sa vlastne zachovali z vagóna vo Svite, kde tí vermachtáci mali lyže, mali nositka, mali tam aj nejakú muníciu a toto ostalo vo Svite na stanici a ľudia to vyrabovali. No a k tomu sa dostali aj tieto nositka. Aj tu, keď si dal na to vrece s koksom, tak úplne v pohode sa nosilo. Takže dalo sa na tom aj poriadne vyniesť. Že vlastne Jozo vyniesol na zbojnickú chatu. Na takýchto nositkách vyniesol tých 137 kg pec. A musel mu pritom najmä pri odpočívaní Ivan pomáhať, pretože toto bolo, nemalo tie nožičky, takže pri odpočívaní musel dávať veľký pozor, aby sa mu náklad neprevrátil. No, tak toto sú nositka 22. storočia. Tebe to kto vlastne poradil také veľké nositka, že Tak sám som si to povedal. bol dobre urobené tým, že vlastne on nepotreboval ani štand. On keď sa narovnal, tak zaštandoval. Nenosím kvôli tomu, že by som nosil váhy veľké, alebo čo. No fakticky asi nosím sám kvôli sebe. Dneska mám 66 rokov. Mi skúmali kĺby. Ani nepozná na môj kĺbu, že som mal záťaž niekedy v živote. Po tých chátach, jak sa povie, tak tu není nejak kvalitne jedlo, že by som jedol ako športovci.
Teraz budem mať 76. Ja to ani za nejakú námahu už nepokladám. Skôr za takú očistu. Aha. Za všetky neplechy, ktoré človek vyrobil, tak mám teraz sám so sebou spoveď. Najužitočnejšie zviera Tatier je najmenej chránené. A keď si zoberieš, že nosič vynáša hore náklady, znáša odpad, znáša špinavé prádlo, na chate robí údržbára, robí kuchára, robí upratovačku, na chodníku dáva informácie turistom, neraz sa zúčastňuje záchranných akcií, je takým indikátorom života v doline, pretože vie povedať, áno, nechoďte, je tam vietor, je tam také počasie, je tam taký chodník. Čo nevieš ovplyvniť, je to počasie a tie prírodné podmienky. Či už je to lavína, či je to ten blesk búrky, aby ťa netrafila. A vlastne aj ten trošku, nebudem sa tajiť v mojom prípade, aj ten strach, že aby sa mi niečo nestalo. Som presvedčený, že ten nosič v tom najlepšom veku a v tej najlepšej kondícii dokáže oveľa viacej ako nejaký kôň. Zoberme si napríklad, že by mal kôň otočiť z hrebienka 3-krát na Terryho chatu s nákladom 75 kg. Myslím, že by to snad neurobil. Fyzická práca je najdôležitejšia v tom, že ona vlastne formovala človeka. Myslím si, že aj dnes človek, ktorý neskúsil ťažkú prácu, ktorý neskúsil niekoľko rokov pracovať fyzicky, tak myslím si, že není celkom zrelý človek. Je to aj kontrast tej doby, ktorá je teď tam dole. Som začal na chate trička prodávať. Chlapi si kupovali XL a XXL. Niekdy som ich na stovky prodával. Poslední 2 generácie fyzicky šli strašne dolu vodou.
Dneska ich prodám 10 za sezónu. V človeku sa skrývajú neskutočné veci a je to práve to, že sa nikdy nevzdal, že vždycky posúval ten svoj limit. Viktor Beránek na rysy 122 kg, tak toto je pre mňa absolútny rekord, pretože že tých 207 kg, áno, tu na chodníku, ktorý je skoro úplne ideálne bezpečný. Nie je to taký problém ako vín so 122 kg na rysy. To je ten bod. Tento tu, kde som těch 122 kg neuměl toto tu udělat. Tu jsem to zhodil. Na nosení se hodí možná z 300 lidí jeden. Dobre, budeš to mať máličko ťažšie asi. Čekaj, sú to aj menšie. Jak to nabalit, kde by mělo být těžiště, v jaké výšce nad hlavou, jak s tím jít, hlavně s tím teda neletět samozřejmě, jak štandovat, jak si rozložit sílu. Je to svým způsobem taká trošku věda, malá věda nosická, aby s tím člověk došel nahoru a aby měl ještě potom sílu aj makat na chatě. Obyčejně nejkratší dobu vydrží ty, kteří přišli kvůli penězům. Potom ty, kteří si přišli léčit nějaké komplexy. Ty, kteří přišli už kvůli dalším těmto věcem, že tu čerpat tu energii těch hor a dává jim těch hory, protože to člověk musí být na to aj naladěný. Kdo na to není naladěný, tak nic nechytí do sebe. Belo nebral každého. Bolo u neho veľmi veľa začiatočníkov a medzi nimi bol jeden výnimočný chlapec, a to Ďuro Petranský. Keď mal 18 rokov, tak nám povedal, že odchádza do Tatier. To ani tam nebola otázka, že čo na to rodičia poviete. Bol takej subtilnej postavy, snáď ani ne 60 kg mal. On totiž bol raz v Tatrách a zbadal tam horského nosiča a to ho tak fascinovalo. On
On chcel prísť do Tatier preto, aby sa čo najskôr mohol posunúť vyššie a tým nosičom sa stať. Báli sme sa oňho, to je jednoznačné, ale nikdy sme mu to nezakazovali, pretože sme toho názoru, že sa osobnosť človeka zušľachťuje v tej činnosti, ktorú ten človek má rád. A my sme videli, že Juraj si hory obľúbil, že boli mu nadovšetko, boli mu všetkým. Spomínam si, keď sme v lete nosili, tak sme si ukazovali, aké sme mali mozole na chrbtoch, na lopatkách. A musím to povedať, že mal Ďuro také mozole, také otlaky na lopatkách, že to ani ľudia na nohách nemajú také, ako mal na chrbte od nositek a od popruhov. Za vyloženie nepriaznivého počasia išiel s tým nakladom a hnala ho tá nosická hrdosť do toho svahu lavinozného, aby doniesol ten náklad, ktorý slúbil, že donesie na chatu. Mal myšlienky, že už to nevládzem, už pod tým hangom nechám ten náklad. Ale nie, musíš sa zmobilizovať, musíš ešte jeden krok, ešte druhý. Ešte musíš vydržať, bojovať a toto ma na ňom fascinovalo. Tým si ma získal syn svoju mamu.
Belo Kapolka v jednej svojej poviedke hovoril, že ľudia, ktorí v Tatrách pracujú, musia rátať s tým, že raz môže prísť koniec. Som rada, že 14. ročník memoriálu, že sa tu mladí ľudia zídu, bojujú, víťazia, najmä nad sebou, lebo je to drina 100 kg niesť. Ideš to hore, padne mi to. Ideš to hore, prosím ťa. Krvá boli. Zle máš položené. Posuň to vedľa. Nastupuje mladá generácia, tí, čo Juraja vôbec nepoznali. Neviem, koľko o ňom vedia, nevedia. A si myslím, že ani to nie je veľmi podstatné. Podstatné je, že aj ich oslovilo to isté, čo Juraja. Ste zaslúženie? Hop. Chceš sa iná? Môžeš. Poď sem, Roj. Poď sem. Co to je? Co to bylo dneska? Jak to, že si utekl z dola? Co? Zase ujdeš do Polska a ja ti budu chodiť hľadať? Áno? No nie, žádne také. Budeš pekne potom dolu. Ty si horší než ja pomaly. Najväčšie roli sehrálo tá sloboda těch hor. Tá byla od první chvíle, ja som proste odešel asi kvôli tým horám, nejenom kvôli tej kráse, ale kvôli tomu, že som bol slobodný. Že som proste mohol potom žiť naplno a delať to, co som chtěl. To sa nedá nahradiť ničím. Ten svet, ktorý som zanechal, ten muzikánsky, ten bol nádherný, veľký, obrovský. Poznal som to, čo by som za svojho života normálneho aj v dobe pred 89. rokom nemal možnosť takto zažiť. Ale ten svet, ktorý som si teraz vymyslel, ten je pre mňa tak bohatý, tak zvláštny a dáva mi obrovskú chuť do života, ako keby som bol fakt nejaký mladý človek. Belo Kapolka napsal, myslím, v jedné povídce o nosičovi, který, myslím, umřel v Popruzi, když zaštandoval. Což asi by k nám se aj nejvíc tak hodilo, protože radši tak, jak někde v nemocnici se trápit. Nie, ale normálne som sa zamýšľal nad tým, že keď budem mať tie barle, že keď sa o popruhy oprú, takže ten náklad v tom ťažisku, že stačí mi len barle budem posúvať a za tú hodinu sa tu musím dostať. Máme všichni už přes 60 a to už není normálné, aby přes 60 člověk ještě tam sud piva někde vlačil, že to už... Váci, a ty si na to sedni a tě na tom ponesu. Počkej. Dobre. No, to je jasné. No. Ja myslím, že každý nosič, když dosedne u chaty na ten poslední štand, tak tá jeho tvář, ten jeho úsměv ti vždycky řekne všecko. Všecko za celou tú cestu. Super. Neviem, čím som si to zaslúžil, či som si to vymodlil, alebo čo, ale je to vlastne ako taká trafika pre starého vojnového vyslúžilca, že nič veľa, ale aspoň to, že môže byť v tej krajine alebo v tom mieste, ktoré má najradšej. To sú aj niekedy slova zbytočné. Ja som aj týždeň sám a som veľmi spokojný.
chata pre mňa absolútne druhý domov. Nemám tam nič. Toto akože opusy by som nechcel. A budem to robiť, až kým mi telo povie, tak teraz už fakt kľud a skončila hra. Zídem dole, zoberiem zase dačo do hora, prejdem sa, stretnem sa s manželkou, porozprávame, ako bolo, čo budeme robiť dneska, pokecáme, chytíme sa za ruku, porozprávame o deťoch, pohovoríme susedov a zajtra pôjdem znovu.